Všetci títo ľudia tlieskajú tebe. Toto je náš Kristián Sekerák. A odkiaľ si? Z Priekopy. Samozrejme, z Priekopy. A pozerá sa na neho pyšný tato, kývaj mamke, kývaj celej svojej rodine. Dneska si tu mal povzbudzovať čo riadne. A čo povieš na naše publikum? Však je skvelé. Výborné. Dobre sa ti spievalo. Ešte tlieskajte, pridajte. Toto je náš talent zo Sobranského regiónu. Kristián Sekerák.